Mě by zajímalo, jestli v případě pěkného počasí budete předvádět takzvaný dogfighter. Nie, tento rok na dňoch NATO máme na dynamickou ukážku iba jedno lietadlo, ktoré bude predvádzať klasickú akrobatickú zostavu. Čiže musím vás klamať, že ten dogfight tento rok tu neuvidíte, ľutujem. A aj si nechci, že tam máte těch 7 G-ček, protože ten mi zdá, že ta 29 se točí na dalekometích poměrech než Gripen. Áno, tie polomery sú dobré, ale myslím, práve v zatáčení Gripen má určitú výhodu, ale práve 29-ka čerpá z prebytku výkonu, má dva motory a tým pádom 29-ka je práve lepšia na vertikálnych obratoch ako na horizontálnych. Tam práve konštrukcia Gripena a jeho malé rozmery mu dávajú výhodu. Dobrý deň, chcel som sa zeptat, jestli už ste letali predtým, než prišli do armády, anebo teda váš veškerý letecký výcvik se odehrával teda až potom v Košicích? Ja som pred nástupom do Košic už opustil niečo z leteckého života. Lietal som na vetroňoch L-13 Blanik, čiže tam boli moje letecké začiatky v 17 rokoch. No, naopak, ja nie, ja som začal letať až keď som prišiel do armády, takže to bolo konkrétne, keď som mal 19 rokov. Už v aeroklube vlastne po základný výcvik letadla 240. Světa, Mi 29 jako jeden z několika letadel dokáže předvést prvek Cobra. Uvidíme tenhle prvek zítra na neděli při vaší ukázce. Žiaľ nie, tento prvok síce vie lietadlo Mi-29 vykonať, ale väčšinou to robili na upravených lietadlách, ktoré boli odľahčené a mali niektoré prvky v riadení ináč nastavené. A práve naše lietadlo je úplne radové lietadlo, ktoré u nás slúži v hotovostnom systéme. Tým pádom žiaľ tento prvok je vynechaný. Takže se omlouvám za svoji laickou otázku, ale chtěla jsem se zeptat, pro mě jsou, nebo já si docela fanci vrtulníku asociuju s medivakem. Chtěla jsem se zeptat, jestli je Black Hawk, jako, jestli může být k tomuhle použitý, nebo je to přednostně bojový vrtulník a vůbec k tomu nepoužívá. Zkusím v krátkosti odpovědět. Samozrejme, vrtulník Black Hawk sa dá použiť na funkciu medevac. Nie je k tomu potrebná nejaká extrémne špeciálna výbava. Náš vrtulník sa takisto použiť na tento druh misií. A druhá časť otázky bola? Reálne nie, na cvičení. Našťastie je u nás dosimulované cvičenie. Musíte zeptat, prosím vás, vrtulníky, že už je nejaký vývoj vyrovnávacieho rotoru zadní vrtulky, kde se to ostavňuje a dává se tam mezi to nejaké proudění vstupu, které to jako nahrazuje. Je to možné jako v těch větších vrtulnících? Asi myslíte systém LOTA, kde vrtulník ide na zadnú vrtulku, ale vlastne sú tam v zadnom nosníku sú maličké dierky, ktorými vlastne sa vyfúkuje vzduch a podľa toho, po ktorého smeru ako silou, vrtulník môže zatačať. Tento systém má svoje výhody a nevýhody, ale vo vojenských vrtulníku, pokiaľ viem, tak nie je použitý. A neviem, či by ste možno 2 alebo 3 tých vrtulníkov na svete, ktoré využívajú. Já se ještě zeptala na ten MIG-Air, jak dlouho může to letět, jak to vypadá? Správná otázka, lebo jedna z slabších stránok MIG-u je práve, že výdrž a dolet, ale to práve je spôsobené tým, že toto lietadlo je určené na rýchlu reakciu a na obranu v tzv. Taktickej hĺbke. Ale práve tento dolet sa dá vylepšiť tým, že sa na lietadlo podvesia tzv. Prídavné palivové nádrže, ktoré obsahujú celku veľké množstvo paliva a tým pádom sa ten dolet zvýši. Ale
nie je problém na MiG-29 bez pridaných nádrží byť bez paliva za 20 minút. Keď sa používa v malých výškach a na vysoké režimy motoru alebo forsáž, tak to palivo veľmi rapidne ubúda. Máme poslední dvě otázky. Prvá otázka, jak tady je na pana pilota stíhacího, tak i vrtulníkového. Myslím, známo jste za nějakých po velké papírové válce. Lze se dostat na spárku buď MIGovou, anebo teda třeba odskočit se skok parašutistů z Blackhawka na Slovensku. No, dobre ste to povedali, bola by tá obrovská až svetová papierová vojna, čiže je to mizivá šanca dostať sa na palubu vojenského lietadla u nás na Slovensku. Ja si myslím to isté, ako silná osoba by mohla vyskočiť vrtulníka, to neviem si predstaviť, ale aj tie papiere, koho by sme všetko museli žiadať, alebo vy, samozrejme, myslím, že je to nereálne. Áno, špeciálna námorná varianta, tzv. MiG-29K ako karabení, je uspôsobený na to, aby operoval z palúb lietadlových lodí, ako bol Moskva, admirál Kuznecov a podobne. Čiže špeciálna verzia námorná 29-ky je schopná operovať na mori. Tak koučašte, prosím vás, Áno, MiG-29 používame čisto zo spevnených dráh, dokonca sa odporúča čisto betónové, lebo práve pridavné spalovanie môže poškodiť asfaltový povrch. Čiže my lietame zo spevnených povrchov, ale z trávy v prípade nutnosti je to možné, lebo podvozok aj vstupňové strojenstvo je tak upravené, že môže byť, ale to by sa využívalo čisto iba podľa mňa v nejakých núdzových situáciách. Pustíme naše, tak poslední otázky. Další dotaz, ten přídavný padák, při přestávání se používá samozřejmě ke zkrácení té brzdné dráhy, a o kolik zhruba to zkrácení té brzdnou dráhy padá? Ten brzdiací padák výrazně zkracuje jako dráhu na potrebu na pristátie a pri dobre urobenom pristáti sa dá zastať na 750 metroch. Dámy a pánové, poslední hosté, kteří u nás byli, si opět zaslouží náš velký potlesk. Takže to jsou oni, kteří dbají, abychom my, rozepštané, kteří neumíme létat, se cítili o trošku bezpečněji v tom zvláštním světě, který nás obklopuje a ten dík patří všem vašim povědům. Veľmi pekne ďakujeme za vašu pozornosť a teším sa na vás na statickej ukážke na dňoch NATO. Ďakujeme pekne. Ďakujem.